Takže zdravím všetkých pri tomto videu. Rozhodol som sa, že budem natáčať Battlefield 1 a našťastie už nie je nejaký Minecraft Crafting Dead. Dneska si tu natočím nejaké to video z pár map. Neviem, na koľko to dám. Možno, čo viem, možno 2, 3. Neviem, dneska toho mám strašne veľa. No, tak. Počkáme, kým sa nám toto naloadinguje a potom pôjdeme. Ja väčšinou uprednostňujem buď supporta alebo snajpera. Na sniperovi už mám level 16 ako class level. A na supportovi mám level 3, lebo toho som nedávno začal hrávať moc. Sakra, keď to už pôjde. Neviem, jak moc to bude sekať a či to vôbec nejak bude strašne moc sekať. Dúfam, že nie, pretože predsa len táto hra je taká prepracovanejšia. Asi tak, no. Za tú dobu, čo sa mi toto nainštaluje, kúknem do tieto veci. Takže mám 20 resaplis, to som už ešte nedal? To som ešte, čo? No, in alive get 5 kills as a support, to som už myslím, že dal. Tak veľa XP, sakra. Potom je tu get 10 skills in round, to sú tie easy veci. 10 team assist, 10 suppression assist, 15, no tak už konečne. Join sa môžem. Kúknem potom to video, po prípade, kebyže to nejak blbne moc, tak to skúsim nejako kúknúť a po prípade to tu nejak poriešiť. Tuto keď takto útočí na jedno miesto, tak sa to veľmi dobre dá s mortárom. Tam je. Trám, skoro. Dajme tomu tu. Ne. On bude teraz tuto zase. Tak. Ne. Posledný. Áno! Nebojte, mne to seká, takže... Poprvať by z tohto bola séria, potom by som mohol natáčať aj iné veci. Napríklad Rainbow Six Siege a tak. Sakra. Skade. To je náš nice. Som sa bál, že nás tu prepadnú konia. Tu sa... Hajzel. Dáme si snajpera. Ináč neklamal som. A bože, ešte nemám level... No tak klamal som, sakra. Ja už mám level 16, ja ho ešte nemám. Smutné. To chce 1 kill. Možno 3. Sakra. Ďalšieho som trafil, to bodu killu. Mám kill. Nice. Sakra. Our airship has arrived. Tak si. We have taken objective apples. Nice, máme vzduchovač. Čo viac si prijať? A ja viem, vyhru. Cípnite. Kam zmizol? To naštve. We have lost objective apples. Na medikovi mám... Čo?
No, konečne. Skúsime to dať za medika a dúfam, že sa nejak pošťastí. Ja tu mám na ňu že vraj najlepšiu zbraň, keď som pozeral najlepšie zbrane na klasy. To by malo byť na ňu najlepšia zbraň. Moc sa mi na nej ale nedarí. Na medika ako moc neuprednostňujem. Oh! Dobre. Úžasné. Chce sa mi tlieskať. Priam fantastické. Teraz nemôže ísť sem. Ja trafu! Horí on, horí on. We are losing objective Duff. Zatiaľ sa mi moc nedarí. Sakra. Idem do lietadla to nejak prepadnúť. Ja nikdy nebývam v lietadle dlho. Jediné, že by bolo na nejakom... No, sakra. Ja už väčšinou z neho vyskočím a potom prepadnem zo zadu tých nepriateľov. Alebo idem proste do ich línie, tam nepríjem granáty. Dostanem tam 3 killy a mám to. Musia ísť plne. Nie, sakra, strela po mne sniper. We are losing objective Duff. Tuto pôjdu. Keby ste nikto nevedeli, čo to mám za zbraní, tak ja vám ich kľudne potom ukážem, keď dohráme tento zápas. Jedný problém, že ak sa vám páčila strašne moc tá snajperka, čo strelala ten jeden náboj, tak to je od levelu 10 na snajperovi. A klas levely sa dostávajú dosť ťažko, sakra. Jo, trafil som ho. Sypol. On ma sakra strieľal. No, to sa nedalo. Autoloading Factory, čo to má za zbraň. Skoro každý to používa. A tu je to autoloading. Veď to má všetko horšie ako toto. We have lost objective No? Duff. A všetci to používajú, nechápem. Nubáci. Ideme na Ačko. Už moc tu není. To, áno. Už nevidím. Tak. Tapa. We are losing. Ja viem, že prehrávame. Ty dej zvole. Tá baba je tak strašne skóra. Nechápem. Vôbec som nevedel, že prehrávame. Myslel som, že vyhrávame. Nice. Pekne do chrbta. Tak dopadne každý, kto sa mu zoprie tuto. Ne! To čo? Ne, to chcem aj ja. Saved of shotgun. On mal elite klasu. To je anti-vehicle klasa. To je vlastne medzi elite klasami, to že dostane takú snajperku, ktorá zničí celé auto na jednu strelu. A dostane ešte takúto pištolku, teda nedá sa to úplne nazvať pištolka, ja to skôr nazvem raketomet. Lebo toto vás raz vystrelí a ste tak mŕtvi, že to sa nedá to ani Google ti nenájde, ak si mŕtvý. Sypne. Oh! LOL! Allah Akbar! Allah Akbar! Ty vole, to som nečakal. Ale obidvoch som nezabil, to je smutné. Musím sa potom naučiť dávať strihy. Že počas videa, ale to neviem, či na Frapsy ide. Aj tak toto video si skoro nikto nepozrie, takže o rady do komentárov tu nebudem asi ani prosiť. Prosím, Battlepack aspoň niečo. Tuto mapu tak nenávidím, ešte mi dajte Battlepack. A budem aspoň troška šťastný. Nie. Masakra. To je smutné, ináč z týchto Battlepackov mám len jeden jediný skin, mal som ich viac, ale nikdy nie na to, čo používam. Len toto som dostal na to, čo používam vlastne. To je Royal Decree, alebo jak sa to číta. A je to na Martiny Henry Infantry, to je najlepšia snajperka, no neviem, či ešte stále, lebo je tu z nového DLCčka Shall Not Pass, sem pridali aj nové zbranie, takže
Uvidíme. Dá sa to predať za 30. Takže aj kebyže to už predám, tak ešte si nemôžem kúpiť žiaden Battle Pack. Lebo, ako vidíte, on stojí 200. Toto je vlastne toto ešte nemám. Toto mám. Tu zbraň, to je dosť na nič ako. Toto tiež je nové, aj toto je nové. Všetko je tu skoro nové, lebo celá táto celý tento Battle Pack sa volá Shall Not Pass, takže tu je to They Shall Not Pass. Revision may contain. Už by sa to malo... čo to je za mapu? Počuť, čo to bolo? Čo to... Aha, toto. To je super mapa, strašne toto mám rád. Lebo tu sa tak dá strašne ľahko sa tu dá dostať za ich línie a potom už sú tak mŕtvi. Ale teraz si vymeniť squad, pretože tí naši sú úplne blbí. No, najspäť. Sem ideme. Šoférom to. Ide sa zrážať, nepriateľ. Idem všetkých pozrážať. Pomilujem. Sakra, som to jediný v tom aute. Musím ich pozrážať. We have taken objective Duff. Toto. Ne! My ho zobrali. Musím kúkať, koľko má toto života, to auto. Jedna strela? We have taken objective Charlie. Ja sa kúknem záznam z tohto videa. Jedna strela naozaj? To ne. To nejde takto ľahko. To... Ne. On si tam dal mortár. Tam úplne dozadu. Ne. Aha, tam to... Ne. Cipol. To je Allahu Akbar toto. Cipni. We are losing objective Charlie. Tak nie. Ja som teraz úplne zdezorientovaný. Hlavne keď mi to tak seká kvôli tomu natáčaniu. Sakra, po ňom strieľajú, sem pôjdu. Hej, aha, budú sem hádzať granáty, to je najhoršie. Toto neprežijem dlho. Kvôli tomu, že nejaký chlapík si zmyslel, že tu je dobrá skríša, ale čo ma zabije. Ne, ďalší granát. Tuto pôjde, tuto zhora. Sentry kit, no do killu, je. Sakra. Sentry kit to je ďalší jeden z Elite Guns, tak nice. On je dosť OP, keď je ich tam veľa nakope a aj tak vás zabijú nakoniec, ale dosť OP. Najviac ale asi OP je, keď má niekto niekade náboje, dosť veľa nábojov a ešte k tomu má anti-vehicle kit, to je tak strašne OP. Tuto. Mám dvoch. Toto sa mi zase stalo. Mám jeden dead. Dva. Myslel som si. Dúfam, že toto bude kvalitné, som troška video. Takže toto... Cipni. Ne, on išiel do toho. Cipni. Idem nabiť. To máš tvoje. Bože, on... Hej. Smiešné. Ne, ty nesmieš zomrieť. Ne. No vlastne môžeš, ak tam teda stihne prísť tento... Ne, to mi nesmieš spraviť, chlap. No, môj bože. Oni obidvaja chcípli. Teda nás tu zabijú snajperovi. Už to vidím. No, vidí, nie je to. Toto je najrýchlejšie prebíjateľná revolverka. No dokiaľ on na mňa ide. Tam je sniper, ktorý vie dávať headky. No toto, presne o tomto hovorím. Sniper. No dokiaľ... Ne, on má gulomet. Ešte horšie. Viete, o čo je horší gulomet od sniperky, lebo gulomet neprebíja veľmi dlho. Gulomet proste strieľa. To nezaujíma, čo keď prebíja. Proste strieľa. Tuto bude... Ne. Tak seká. To je lesk, on má... Aha.
On máš They Shall Not Pass, ale DLCčko. On dostal tie zbranie, takže ani sa nedivím, že koľka tie vlastne nezistím, lebo oni majú najviac. No jak to, že veď už je skoro najviac. Bože, to je tak málo. Mne sa zdá, ako by ten zápas už má polku. Ten zápas už trvá tak krátko. Nešťažujem sa ako takto si užívať hru, že to ide tak krátko. Ak to ide tak vždycky, potom niekto keď sa naprázdni sám sebe, tak možno je to super. Možno budem natáčať, ale nevydávať. LOL, to. Ne! Sypni pekle. Ohňostroj. On nás stihol strafiť, aj keď som bol mŕtvy. To ja nenávidím. Musím sa zobiť životy. Za tú dobu ich tu troška po snajperkou. Zvanou revolver. Neviem, aký to má vzdialenosť strelby. Musím to potom kúknúť. Ja o ňom moc neviem, ale dal som myslím asi 1 kill za celú dobu, ale... Oh! Headshot. Vystrel som 2 na boj. Zase zle. On to tu obsadzujú zatiaľ, čo ja tu len takto snajpím. Nedá sa to tak ani nazvať. Ale tu to nejak prestáva sa. Chod tam, cít. Áno. Ja som ho zabil. Zavši ho. Teraz pôjde. Sakra. No do keľu. Ten Hellrigger majú úplne všetci. Len ja nie. Pozrite, zrazu tam bude 6. Tuto. Ne? Ja som zomrel navzájom len 5 krát. Hej, to som si chcel kúknúť vlastne. Aký to má... A ono to strieľa dosť presne, keď ten damage drop má takýto. Čím nižšie, tým lepšie, že vraj. Myslím teda, že to čím nižšie, tým lepšie. Alebo ak je to čím nižšie, tým lepšie, tak potom aj ten Martin Henry 2.3 je úžasná. Toto idem. On išiel tu. Papa. Bomba atıyorum, çabuk olun. Dikkat, bomba atıyorum. To nič. Zabuchneme za svoju dvere a kúkneme. Teraz pôjdu. Pozor. Zatvoríme za sebou, ako teraz pôjde. To pôjde, alebo? Vzadu. Bum, prask, bum, idem tady to. Ne! Jo, áno, dozadu som to išiel práve zatvoriť, sakra. 7 metrov je odo mňa medík, 8. 7. Poď sem, prosím, však si ma všimol. 9, takže nevšimol. Je to v keli. Ne, toto nenávidím. Nikde není. Nepriateľ je vám. Bomba fırlatıyorum. Bomba atıyorum, başınıza dikkat edin. Tak. Nice, je tam niekto. Ideme to tam. Díky za info. İşini bitirdin. To niekto je. Ne, oni išli dole. Ja som to práve šiel dobiť. Toto by mohli dať, že to môže strieľať počas toho, jak sa nabíja, lenže nie, brokovnica proste nemôže. Smutné. Len tak tieto všetky pištoly, ja vám ukážem tu tie najlepšie. No, urobím kľudne potom aj video, že najlepšie pištole, najlepšie zbrane.
Čo to bolo? Mandragon sniperku, ja som mu vyskúšal, ona je tak strašne na nič, ale každý ju hrá a každému ide. To nechápem. Proste, ako... Viem, že ja som prvé si kúpil túto, lebo mala všetko lepšie ako tá moja pôvodná, lenže keď som zistil, ako pomaličky to prebíja, tak sa to nedalo. Nehovorím, že táto rýchlo prebíja, ale táto je strašne silná, takže ona nepotrebuje ani skoro prebíjať, keď sa trafíte. Kolibri, to nič, tak sa tam už hneď vôbec dostanete, že dostanete ten level, tak to nie. A toto je podľa mňa taká dosť dobrá. Ona sa volá, túto môžete všetky názvy prečítať. Teda ja používam túto, Gasser. Ona je podľa mňa najlepšia, pretože vlastne keď niekoho vidíte, nemusíte vystrať celý zásobník a potom zase prebijete, tak to robí celý deň, až tomu netrafíte. Tuto dáte jeden headshot a je mŕtvý, jednu telovku a má polku života dole. Tým telovku som myslel, že ho proste trafíte do toho. Vám to došlo. Ne, tak toto nie. On má teleskopík, aha. On má teleskopík, aha. Tak to v tom bude ten problém. Ináč ja som tu kúkal, že sú myslím, že dve veci. Je optik, áno, optikál a teleskopík. Optikál má jedno je lepšie oveľa a jedno je druhé je oveľa horšie. Tak nechápem. Ne. Už ja som bol za stenou a zase ma zabijú. Toto by už mohli konečne zlepšiť, lebo napríklad je tu aj taký ešte bug, že keď sa na niekoho rozbehnete s bajonetom, a trafíte ho už s tým bajonetom, tak jeho to vlastne jeho to proste nezabije. Teda čo to keď som za blbosti, jeho to zabije, ale keď je blízko steny a dáte ho ten bajonet charge, tak sa vlastne portnete cez stenu a keď potom už len stlačíte V, alebo čím vlastne chodíte dopredu, tak proste už prejdete cez stenu. A toto je jeden z bugov, ktorý sa na to veľakrát daria. Rozmýga. Dobre, killu. Ja to len tak nechám prejsť. Halfway there, we have the upper hand. Pojú tuto. Dobre, killu. Squad spawn. Sakra, idú tu so za tým. To idú. Sakra, to nepreží. Musíme to tu držať. Toto niekto bude. Zabili ich, nice. To kapčurli. Máme ho. Yes. Ne. Zabili ma. O, ich tam tak veľa? No ja tam som mal hodiť granát, tak som ešte nejaký mal. Dohrám tento zápas a možno mi to vyjde. Hej, už to má 13 minút. Na 10 minút nezaujíma, lebo mám prvé video a hneď si to spíňa, že to je tak blbosť. Hej, mňa by sa mal koľko ľudí to spravilo. Mám také malé deti ako ja. Oh. Čo? Tak sa to... Oh, ne. Ja som sa práve šiel dať masku. Niekedy to tak bugne, že tá maska, keď ju máte na sebe, tak vidíte úplne normálne, ale máte ju na sebe a to je mega. To mám strašne rád, ale dúfam, že to nesprevádzajú nejaké iné bugy ešte k tomu. Ináč ja milujem, keď oni sú proste
že nejak to zbubne a oni vás portnú za nepriateľov, keď sa portujete na An nejaký enemy bod. armored train has Za arrived. nepriateľov vás to portne a to je to Bomba mega. atıyorum. Dikkat eyleyin. Že oni nepriatelia vyhrávajú, že my prehrávame. Dikkat eyleyin. Ale teda oni že nepriatelia prehrávajú, ale oni naozaj prehrávajú. Sa to, ako by oni stále mňa nás drtili. A to bude asi tým, jak ma zabijajú. Som tu dnes. Tak, snajperi ma videli, teraz sa budú chcieť ísť. Teraz sa mu veľa ľudí bude takto prebiehávať, ale on tak, že to rozbil tie dvere. Zabili ma. Hlavne, že ja tam vystrieľam všetko a úplne. Až kúknem si, čo tu nie sú aj nejaké lepšie zbraň, keďže ja už mám level 6 na onom. Je tu toto experimentál, potom je tu Evo Fire, jediné zlé. Potom je tu Factory, som si už vyskúšal, to je len horšie. Potom je tu Storm, to je horšie a zároveň lepšie. Toto neviem vôbec, čo to je. Toto by som chcel vyskúšať. To sakra robiť, nikdy som to neskúšal, lebo všetci ma s tým zabíjajú niekedy. A to je dosť na nič. Ne, tam je vlak, aha. Čo to robí? Jak to prebíja? Ne! Jedine si ten problém bude to dlhé prebíjanie, ale dobre to strieľa sa. Dobre. We are Ja som práve losing išiel hadiť objective Charlie. granát. Fantastické. Ach. Vyskúšame to. Môže to dáva aspoň veľký damage. Možno by som to skúšal miesto tej brokovnice, ktorú tam mám, ale tá je veľmi dobrá. Bomba fırlatıyorum. Dikkat eyleyin. Bomba gönderiyorum. Tak, neviem to pripraviť. Paul. Mám ho. Paul. Nič. We have lost objective Charlie. Mám poslednú banánu. Nie? Možno sa. We have lost objective Viem, co to bolo. Čo robíte srandu. Teraz keď to prebehne, tak bude mŕtvý. Tak dúfam, že ma aspoň troška počuť na budúce, budem hovoriť hlasnejšie. Po prípade. We have taken objective To video by Charlie. ináč malo troška kratšie, aby som vedel, čo mám doľadiť. Bu bomba onlara. To nemá bajonet? Zbranica myslím, že automaticky od začiatku dáva bajonet. A ak toto nemá bajonet, tak škoda, lebo v útoku sa veľmi hodí bajonet. Ak neviete niekto, kto je, čo je bajonet, tak bajonet je taká tá blbosť, tak ktorou som napichol niekoľko ľudí. Prvého som dal do ruksaku, na to je ešte v minulej mape. Vlastne už tu hrám tú mapu. No. Dohrám túto a potom to už skončím to video. Super, že to ešte stále natáča, lebo keby to nejak zblbolo, tak to by bolo na nič, strašne na nič. Natáčame teraz, natáčam cez Fraps na 30 fps. Neviem, či to dáme vidieť. Ja to tam vidím, ale neviem, či to video tam zachycuje. Tie fps. Bomba gidiyor. O môj bože. Ne, takto to nejde. Musíme tam Bomba hádzať granáty. gönderiyorum. Bomba gidiyor. Tak, pekne. Ne, práve som vystrelil. Trafa. Nice, trafil. Tak, nabili sme. Teraz si Bomba granát. atıyorum. Çabuk olun. Ideme na to. Benjamin Franklin je frajer. Ne, zabili ma to. Tak nenávidím tie granáty, to sú tie tripfiry. To sú pasce vlastne, tak kto nevie.
Toto nechce, táto zbraň mi nejak nesedí. Lepšie mi príde toto. Kde to je? Toto. Factory. Trench je lepší, myslím. Neviem, teraz nie som si istý. Trench bol horší? Trench bol lepší. Trench... nie, toto nie. Toto. Factory je horší, hej. Nie, oni tam chcípli, kým som si kúkal, či je to Trench alebo Factory. Tu prešlo cez stenu, bože. Stena, alebo cez ňu dokážu prechádzať granáty. Tak ideme. Nikto není. Mne sa zdá, že to má dosť veľký výbuch, tam mal byť. Air sweeper na takú diaľku. Veď air sweeper, kebyže vidíte, on... Ja vám ho potom ukážem. Tak strašne dáva nepresné... To mi pomohlo. Air sweeper dáva tak strašne nepresné strely, aj keď je to automatické. Počkaj, ja vám to ukážem. Air sweeper, tu je to niekde. Nie. Optical. Takto si to prejdem. Počkaj, ja mám air sweeper, čo? What? Tu je air sweeper. Aha, tam je to na začiatku, sú tie MK. Kúkajte, ak to strieľa. Má to 21 nábojov a strieľa to takto. Videli ste ten náboj? Ak nie, to ešte... Chcel som vám to ešte raz ukázať, ale ne, toto nebudem si len tak dávať. Pozrite, tuto je vidieť, jak mám teraz... Veľakrát som zomrel len kvôli tomu, že tu teraz ukazujem veci, no. Mám si snajpera. Ten Henry Infantry teraz nie. Odporúčujem aj toto Marksmana, vlastne keď som ešte mal Infantry, tak toto bola najlepšia zbraň. A stále bude. On sa pohol. Trafa. Mŕtvý. Teraz keď je tu 5 nábojov, musím využiť to, že tam dávať taká blbosť. Mám level 16 na snajper. Tam je. Niekedy sa mi darí za snajpera, niekedy nie. Taký akčný sniper je dobré. Russian sniper je strašne dobrá, lebo s bipodom. Keby to malo 10 nábojov, tak to používam. Až mali by to dať, že tuto, jak je ten bipod na... Kde to počuť? Ja to mám na Mother Russia. Ja tu mám Mother Russia takto. Mother Russia, tu mám... Nie, toto je ten experimentálny strašný. Toto, Russian Sniper. Tak ono by to malo ukazovať, že aj obidve, lebo takto to má drop, keď to nemierí, myslím, že cez bipod. A keď to má bipod, tak to strieľa úplne oveľa lepšie. Pozrite, mám pár sekúnd, lebo sa končí zápas. Keď je bipod, tak je to takto v strede, a keď nie je bipod, tak je to takto tá zbraň na boku. Takže keď používate bipod, tak je to strašne presné. Keď nepoužívate bipod, tak kúkajte. Tak je to niečo úplne iné. No, Victory. Toto už bude asi koniec videa. Dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že ste sa nejak poučili tými hradami, že som vám tu dal napríklad o zbrania, ktoré tu sú najlepšie. Ja ešte porozmýšľam nad menom môjho kanála, to je smutné, no. Mám ísť 10 000 skore. Ja ešte porozmýšľam, tak čaute.